Čaute, zdravá Zardolax a vítam vás pri prvom videi na novom kanáli. Tentokrát to bude vlastne video, ktoré som teraz videl napríklad na internete. Je to karelbot.cz, že vraj proste vidíte IQ. A proste budem vám dávať nejaké otázky a uvidíme, ako bude odpovedať. A som zvedavý, ako bude reagovať na slovenčinu. Takže napíšem na vás. Ahoj. Čau amigo, ty si Alfred. Ďakujem, áno, ja viem, že som práve ešte mikrofón bližšie. Dobre, takže, počkajte, kde experimentálne. Nechám tak, to je jedno. Dobre, napíšeme dík. Bylo to maličko. Počkaj, napíšeme to i kanec. Jasné, ináč, dobre, takže ďalej, bla bla bla. OK, čiaľka, ako sa máš? Fajn, a ty? Dobre. Až tak? Ďakujem, áno, IQ, počkajte, tak. Aha, výborne, dobre, takže počkaj. Dobre. Ja mám vyššie IQ ako ty. Ne. Jezdím snou po dvorku a ja mám super mašinu. To bylo sice hezké, ale vůbec nic nerozumím. Tak se... Jsi debil. A ty snad... ty kokos, diskuješ, kámo. Jaka, ale... Čo ty? Zapa, já nemůžu všechny... Češi sú úplne zlom, ja nemám nič tak Čechom, hej? Som naučil od vás, od ľudí, aha. A máš fragierku. Jo, mám kočičku, říká mi zbíječka, aha. Kokos, to je zdroje, tak dáme napríklad kočička, hej? Jo, zbíječka, bože. A má vyššie IQ ako ty, že? Som Ježiš Kristus a mám rád poldu, takže mi nerob zle, lebo bude čísla písmena. Ja ti nič nerobím, ale nejsi mě srdíčko. Nejsi si mě srdíčko. Tak to teda není. Ale je. To si kurva píš. Som nevedel, že roboti vedia nadávať. Čože? Máš nejaké novinky? Hej. Hovorím s robotom. Hej, no? Však hovorím. Ale je, čo? Tvoje mama je ale najväčší. Tvoje mama je ale najväčší na svete. Počkaj, teraz metiem napríklad.
máš YouTube channel. Jo, mám pejska. Říkám mu vrtačka. Prebo. Ale ja sa... Ťažko na takéto klasy píše. Ale ja sa pýtam na... No tak tohle říkal to ja. Myslím si, že si takhle na nejak pomohol. FBI, ruce nahoru a lehnúť na zem. A jedeme. Potom ty kakás. OK. Volaj. FBI. Rofu? Nevěří. Myslím si, že si s tímhle nějak pomohl. Neopakuj sa. Chtěl jsem jít pryč, ale radši tu zůstanu a pěkně na to seru. Ok, čerka, keď sa bojíš. Jedno volské oko. Nedám. Nic moc teda. Ja viem, ale... Máš... Mamu? Ja vím. Až jí to řeknu, tak jí to určite poteší. To som rád, ale nechápem. Hajzlíku. Čo som rád? Kdo? Ja. Fakt? To si teda nemyslím. Ale jo. Pipi. Nechtěl jsem tu být. Mám na stole jídlo, ale zůstanu tu, když mě tak potřebuješ. Vieš, to je vôbec čiarka. Čotro, dobre. Znamená. To se ptáš proč. Lebo si debil. A ty snad... kámo, Robo ti vedia diskovať tiebe. OK. Takže vieš o tom, že toto natáčam. Čiarka. Si na YouTube. Je to zvláštní, nemůžu jen tak v pátek zajít do hospody. Nedovolím. Proč ti to nedovolí? Choď domov. Čo si o to myslím, hej? Že si tepný. Ale ty kokos, ľudia roboty diskujú. Naučil sa. Dobre ty. Za to ja nemôžu všechny nekalosti som sa naučil od vás, od ľudí. OK, tak si fakt. No. I live in Robotovo. OK, máš pravdu.
Ja mám vždycky pravdu, som nadmierne inteligentný. Nie som. Neviežim. No ani sa ti nečudujem, keďže nie si inteligentný. Takže máš typik. Jo, mám kočičku, říkam. Ale ja sa pýtam. Hej, chceš na strve, tak to skús. Rytík. Proste klávesnice. Čože? Umetla rytmika. Nie, so sírom, vieš? Nic moc teda. Ja viem, je to nechutné. No tak tohle říkal kto? Jaký magor. Idem preč. Ty. Nemaj. To chcem vidieť. A ty snad ne? OK, idem. Čau. Jej, nazdar. Debilík. Debilk. Počkaj. Debil. Tvoj mobil. Woo! Dobre, takže ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite like aj na fail nakoniec, keďže mi začal svoj mobil. Spolužiak, viete, aký som. Dobre, ak sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite like, keď tak do komentu, alebo odber. A keď tak do komentu napíšte, či chcete ešte viacej takýchto videí, alebo či chcete, alebo napíšte napríklad, že čo by som sa vám mal opýtať a takéto veci. Dobre, dúfam, že sa vám video páčilo. Dobre, čaute.